Črevo koňa. Je tu dole, presne na stole, výborne, Kubo. Takže začína ako ostatných druhov zvierat dvanásnikom, potom pokračuje do jejuna, ktoré pokračuje do ilá. Bližší opis vlastne máme už na predošlých videách, čiže a tam vlastne sa to nemení. Takže to nebudem sa k tomu vracať a sústredíme sa na hrubé črevo, ktoré má dosť odlišnosti oproti ostatným druhom zvierat. A začneme cekom, ktorý, ako je tu vidno, je dosť veľký oproti ostatným hospodárskym zvieratám. Cekum s kapacitou asi 50 litrov, čo je dosť vidno, leží v pravej polovici brušnej dutiny a pre značný objem je stočené tak, že pripomína tvár písmena C, čo by malo byť tak nejak. No, tu je koncová časť. Dorzokraniálna časť sa označuje ako bazis ceky, čo je vlastne táto časť, ktorá z funkčného hľadiska tvorí súčasť slepého čreva. Z vývojového aspektu sa jedná o počiatočný priškrtený úsek kolónu. Stredná časť slepého čreva je korpus ceky a voľná slepo končiaca časť je apex. Čiže bazis ceky, ceci, tvorí vydutinu, ktorá siaha od pánvy smerom kraniálnym do úrovne 14. 15. rebra. Dorzálne vytvára veľké zakrivenie curvatura major, ktoré sa dotýka pravého laloku pečene, dvanásnika, rebrovej časti branice a pravej dorzálnej kolónovej slohy. V kadálnej časti brušnej dutiny je v kontakte so slučkami lačníka a tenkého kolónu. Prirasta k pravej obličke, k pravému laloku pankrásu a mezenteriálnemu koreňu. Na malom zakrivení, curvatura minor, čo je vlastne tak vnútra, ležiace ventrálne, na báze slepého čreva sú blízko vedľa seba dva otvory. Bedrovník ileum vstupuje cez otvor ostium ileale, čo je asi niekde tu v tejto úrovni. Je uložený viac mediálne. Druhým otvorom ostium cecocolicum, ktorý je asi niekde tu, kde sa napája cecum na kolón. A začína kolón krasu. V obidvoch otvoroch chýbajú svalové zvierače. Ostium ileale je uzatváraný slizničnou vyvýšeninou papilla ilealis, čiže vlastne, kde je ostium ileale, vo vnútri nachádza vyvýšenina papilla ilealis, uložená v centre otvoru, ktorá obsahuje bohatú sieť žil. Ostium cecocolicum je uzatvárané dvoma slizničnými riasami, ktoré sa označujú valva cecocolika. No, čiže potom korpus ceky a apex ceky, ceci, vlastne tam sa neopisujú žiadne také časti ako na bazis. Čo sa týka ešte celku, toho čreva ako celku, tak na tele longitudinálne je usporiadaná svalová vrstva. Steny zosilňuje do podoby 4 pozložných pruhov tenie, čo môžeme vidieť jednu teniu. Ako je plika cecocolika, tak je ďalšia tenia. Tenia dorsalis je konkrétne táto, ktorá vlastne spája cecum s kolonom. Tenia medialis končí na hrote slepého čreva. Tenia ventralis a medialis sú voľné a prebiehajú v nich cievy a ležia v nich lymfatické uzliny. Tenia dorsalis sa úplne riasta plika ileocecalis. Čiže vlastne, ileocecalis je, počkaj, táto, ktorá spája bedrovník so slepým črevom. Do tenia lateralis sa upína plika cecocolika. Čiže vlastne toto je vlastne tenia lateralis. Toto je tenia dorsalis. A toto by mala byť tenia ventralis. Či alebo lateralis. Čiara? Proste tenia. A tá plika cecocolika? To je tu. Veď ale to chytí, nie?